Milí priatelia, práve som bol na stretnutí s riaditeľom zariadenia pre seniorov, pretože mesto zvažuje postavenie nového zariadenia pre tých, ktorí to potrebujú, a to sú ľudia s 5. 6. stupňom odkazanosti, 24 hodín na lôžku. My sa o nich dokážeme postarať, ale je tu skupina poslancov, ktorí neustále bojuje proti tomu, aby takéto zariadenie mesto nepostavilo, aj napriek tomu, že sme na to získali európske peniaze a mesto potrebuje len dofinancovať veľmi minimálnu časť. Dnes som sa bol presvedčiť, že čaká 52 ľudí, ktorí stále sú na čakacej liste, nevedia sa dostať do tohto zariadenia, vypisujú listy, aj mne takéto chodia. Žiaľ, nevieme im pomôcť, vieme postaviť to zariadenie, ale musíme presvedčiť tých, ktorí proti tomu bojujú. A na druhej strane som sa stretol aj s klientami, vidím, že má zmysel takéto zariadenie. Zamestnanci nielen sú veľmi usilovní, robia to s vlastným srdiečkom, chcú pomôcť týmto ľuďom a my sa musíme postarať o tých, ktorí budovali toto mesto, budovali tento štát, aj túto krajinu. A je to našou povinnosťou, čo je len o jedného seniora, keď sa vieme postarať, stojí to za to.